Ako popravde som nečakal, nečak nečakal som že to dospeje až do takého štádia, ale očividne očividne je to vážnejšie ako som si myslel no. Ale na... to že si myslíte že ste safe ako anonym na internete to vždy neplatí. Mož mohol to byť aj Twitch, ktorý informoval policiu, každopádne robovi včera zaklopali policajti v noci a zobrali ho. No. Tak to je proste musíš vedieť, čo, čo písať, čo je sranda, čo nie je sranda. No a ďalšia vec, ktorú je potreba zmieniť na štart, chlapci, je, že včera mi, prosím, milý Robko, v noci písal, že, že ja som kokot, lebo že ja som kokot, lebo kvôli mne dostal permaban na Twitchi. A on píšem, že jakže ja. A on že tak lebo že kvôli mne, ho ľudia reportli. Že napísal proste vyhražnú správu do môjho četu. Takto, aby, aby, bolo jasné, aby bolo jasné, čo, čo v TOS pravidlách pre streamera existuje. Ty, ako náhle sa taká správa objaví v čete a ty to nezmoderuješ, čo som dokonca, ja mu ten permaban nedal v mojom čete, čo by som mal, podľa pravidel, ty to nezmoderuješ, tak reálne na teba ako streamera padá tiež. Čiže to znamená, že keby, keby že to ľudia nereportnú, respektíve reportnú mňa, že som to nezmoderoval, tak uh, hrozí banaj mne. To je prvá vec. Čo to znamená. A druhá vec je, chlapci, každý z vás má trošku pikve v hlave a vie, čo, čo môže a nemôže písať v čete. Ako sranda je jedna vec, ale ale treba vedieť, kde sú hranice a čo, ťa môže ohroziť a čo ťa nemôže ohroziť, človek. človeka vieš. To znamená, že Robkovi včera v noci, neviem, okolo 11. zaklopala policia na dvere a zobrali ho proste do cpz -ky. Teda čo mi bolo povedané. Za, za vyhražné správy. To ma mrzí, ale jak sa hovorí... To je to isté, či si na Facebooku, na Instagrame, na Twitchi. Proste v dnešnej dobe ti proste kriminálka, alebo neviem kto to rieši proste, policia ti vie vyťahnúť správy, IP adresu, kto, ktorého človeka, ktorý je na internete a jeho proste čeda bla A ak sa, na, ak sa jedná o taký zavažný, jaký by kontext, tak majú právo na čokoľvek, to ti garantujem. Tak nenávistná správa je iné. On proste... To, čo on napísal, to mi až blbé povedať, lebo proste to je... To, čo on napísal, tak reálne je považované za terorizmus. A policia to na to tak prehľadala, vieš. Takže treba si na to dávať to pozor, čo píšete, či to píšete, aj keď to píšete zo srandy, tak proste kontext správy, to policajtu nezajíma, či to je zo srandy, či nie. A tak ďalej. A ja, ja, ja som, jediné, čo som povedal, je, že proste dostane, dostaneš report za to, čo si napísal, pretože reálne ja ako streamer musím nejak jednať voči tomu. To je proste v tose a ja ne neohrozím svoj kanál na základe toho, že Robo vyjebe, vieš, a píše tu proste teroristické vyhrášky, ty kokot. Robo má koľko? Neviem koľko má, mladý chlapec, ale... Ja som sa dneska ráno bavil s bratrancom o tom a on hovoril, že takisto. Nejaký típek proste, nejaký típek napísal proste nejakému politikovi proste, že mu najbe... No aj na Facebooku, na to mu proste klopali policajti. To isté. Ako náhle sa niekomu vyhražaš na internete uh, a aké by, alebo streamer alebo niekomu a ten streamer to chce riešiť, tak... Uh, není to proste ťažké sa dohľadať toho človeka. Fakt, dávajte sa na to pozor. A rozhodne nenahlasujte žiadne bomby ani nič proste zo srandy. Proste je to... Reálne za to môžeš dostať proste podmienku minimálne. Vieš, jak malý človek. Aha, tak to s Robom nebolo mierené len ako na Twitch. No on mi najprv napísal, že, že ty kokot vyjebaný, dostal som kvôli tebe permu na Twitchi, ale v tú dobu, ak mi to písal, asi som s ním pol hodinku spísal a v tú dobu mu asi zaklopali policajti, z toho, čo Kabernet písal do chatu asi 6 policajtov mu nabehol do bytu. No a potom mi už iba napísal poslednú správu, že som zadržaný policiou smiley face. A ja že, ja hovorím, že neverím, že zrob selfie. A už neodpísal. Spojenie bolo prerušené. Chudá chlapec, tak to, to Kamarátko, to si myslíš, že len tak. Reálne, tuto pri krajskom súde sú nahlasované takéto veci na dennom poriadku a ty, by ten krajský súd sa musí normálne na, tú danú, na ten daný deň proste vyprasať celý. A on, on to spravil na vlakovej stanici v Košiciach, si predstav. Napísal takú správu. A to, keď sa dostane k policii, hen taká správa, tak si zober, čo za tým stojí všetko. Lebo aj Kroko dostal už, Kroko napísal, príklad, Kroko napísal pičovinu, to isté som spravil, hovorím mu, že tak ty ideš do piče, Kroko, že ty si piči. Dostal ban na dva týždne, alebo na mesiac, za proste za pičovinu a nekopoval okolo seba, proste si uvedomil, že napísal pičovinu a týmto hasne. Tak to je proste. Musíš vedieť, čo, čo písať, čo je sranda, čo není sranda. Takže toľko k včerajšku. Dúfam, že Robo bude v pohode. Aj keď sa možno hnevá, ale takže dúfam, že si uvedomí, že piču o ňom spravil on. A uvidíme, ako to bude ďalej. Už si s ním komunikoval, Vtedy nekomunikoval som s ním. On mi... On mi písal poslednú správu, že... Že za, som zadržaný policiou, aby si vedel. Tak ako... Však kabernet pod na Discord, tak. Ja neviem, či čo všetko môžeš hovoriť a nemôžeš hovoriť, ale... Uh, aby si to nejak vysvetlil, lebo ja neviem, čo sa stalo čo sa teda stalo info. Včera Robo napísal proste správu na Twitch, ako mne do chatu. Proste vyhrážnu správu s bombou na stanici. A, no ani niekto z vás proste to reportol, možno zo srandy, možno odskválne, skválne, to je jedno. A Robo dostal ban na Twitchi, čo je akože reálne proste v, v pohode, keď si... Keď proste píšeš pičovinu, ban, tak za to proste to tak je. Ale Plus k tomu, nejakým štýlom, neviem či Twitch ako platforma o tom musí informovať policajné zložky, keď ide reálne o... Reálne mu prišla správa od Twitchu, že dostal banza, citujem, serious threats of mass violence. Takže v takom prípade neviem, či Twitch musí informovať policajné zložky alebo nie. Ale mohol to byť aj Twitch, ktorý informoval policiu. Každopádne robovi včera zaklopali policajti v noci a zobrali ho. A to je posledné, čo viem. To šlo cez FBI normálne? Môžeš ísť na Discord, či nemôžeš, kabernet? Mega dobre. A to je jedno, či je válka, či nie válka. Reálne to sú, to sú také správy, keď, ktoré keď sa dostanú k policii, tak policajti, policajti nepoznajú roba v čete, oni proste vidia, vidia proste nickname, vidia správu a povedia si, že kokos, to môže byť akože, reálne akože hrozba. Neže, možno ani, ani vedia, že to je troll, ale hovoria si, keď sú tam isté policajné postupy, tak oni to reálne nemôžu brať ako troll, oni to musia prešetriť celé, vieš. Neviem, či to chceme takto rozoberať. Však ja len hovorím, že to, čo môžeš povedať, tak povieš a keď nie, tak no, aby som vedel, čo sa stalo. Lebo... Alebo nemusíš, nemusíš, keď nechceš. Pôda. Keby to Twitch nenahlasil, áno, však samozrejme, keby to Twitch nenahlasil, mohol by mať zle a takisto ja. Takisto ja proste, reálne tam v to tose máš proste pravidlo, to isté pri n-bombách, to isté pri rasizme, to isté pri uh, nadávkach na, na boženstvo a tak ďalej. Jednoducho, keď si to nemoderuješ, no my tým report za nemoderovanie chatu a môže dostať ban ako streamer. Takže to znamená, že ja, ja s tým nič nemôžem. Keď vy, keď vy napíšete nejakú pičovinu, tak jediné čo môžem spraviť je to proste buď vás zabanovať a, alebo to proste report, reportnúť. A dokonca ja osobne som to ani nereportoval ale ono, keď ide o takúto správu, tak to ako, tam ako je dosť vysoká priorita popravde. Však chlapec trollil o tom, že nie, netrollil. Ja som si najprv myslel, že trollil. Ja, ja som, si myslel, že si robil srandu. Preto som napísal, že, že neverím, kokus, že pošli selfie. Ale ráno mi volal, bolal, ma ma zobudil a hovoril mi, že, že Robo bol v cpz celú noc a mi čítal spravu, že zadržali mu proste komp, pičoviny k tomu a tak ďalej. Ale to, že si myslíte, že ste safe ako anonym na internete, to už neplatí. Koreálne, reálne všetky platformy, jak Instagram, Facebook, Twitch, tie verejne proste veľké platformy k tomu majú prístup policajti úplne jednoducho. Veď si nájsť, veď asi nájsť váš výpis. 1. apríl už bol bú. No. Veď asi nájsť nás výpis správ, IP adresu, všetko. Aký robo bol v cestke, môj spoluziak? Ďakujem chlapci za no neviem čo si napísal Týmko. To ako písal niečo všetia, hneď to sa stalo? No on, on proste, on sa proste vyhražal bombou, on sa proste vyhražal bombou na, na vlakovej sanici. Čo ti mám na to povedať? Ako keď už, keď už si človek neuvedomie v hlave čo píše, keď to píše, tak ja čo s tým spravím? Pod DC? Ok, idem. Ať ja ťa múvnem. Haló. No, no čo? Haló. Ty, Ten... ty si s ním bol osobne? No, hej, hej. A no však po, povedz, si, čo sa stalo, alebo nie, niečo viac k tomu. Veď, no ja, ako som to povedal, nechápe, že ne, nepatrí sa takéto veci rozberať, ale... No, však ako len jo... tak zhruba, aby, je... aby, aby či chápal, čo nesmia, a vieš, chápeš, že, že jak to funguje aj povedať, že aby si to zobrali po naučení ostatní, lebo chápeš, no podľa mňa akože už to fakt akože, troška prehnal, ale ide o to, že takýchto takýto správ sa objavuje, nie že často, ale hoci kedy sa padne takáto nejaká, nejaká správička, ktorá ktoré by sa chytili, tak by sa tak by sa tiež to... Ale to väčšinou také rasistické náražky. A no, tak, že ako rasizmus nie, ale toto bolo ako, že ak tam bolo to písané... To, už bolo, už akože, to už už bolo, že akože... Mass violence treatment, alebo tak. O, no, chápeš, no čo ti poviem, ako včera ti písal. No. O, dostal nám prútu permu. OK. A prišli večer policajti za ním to je o na tom najhoršie, chápeš, no to si vezmi, že vieš, on býval u rodičov a keď ti pri... takto nabehnú policajti, zoberú kom, tak chápeš, čo si rodičia pomyslia, to je na tom najhoršie. No je, no ale akože je to pičovina, lebo však aj my sme mladí boli, alebo aj teraz napíšeme občas pičovinu a kroko rádov povie kokotiny úplné a akože chápeš, keby sa všetko chytali, no len to už je taká vec, to už je taká vec, ktorú ja keby policajti nemôžu ignorovať, Nemôžu ignorovať a musia to riešiť, kvázi, lebo... No, no vedia si, no ide o to, no ešte, no, o, ako vravíš, o, o, napísal to do četu a dostal... Ja nesom no hej. Dostal... dostal a aj mu policajti korky? povedali, že, jak sa k... akože, kto ho nahlásil, alebo niečo a... také, to mu nepovedali. O nepovedali, ani, ani Twitch mu nepovedal, že ti dostal, ti dostal jeden report, alebo 50 reportov, alebo koľko. Proste... No hej, ale ja mňa zaujíma tá cesta od, od tej no, správy no, na policiu, vieš, Že, No, že... Twitch dostal hlásenie a chápeš, Twitch, čo, čo mal robiť. Že to Twitch, no. nahlásil ako policajným zložkám? No a polícia, My... no, cez Twitch to išlo. Hej. Twitch, ale, Twitch to nahlásil, normálne to išlo cez FBI. FBI a FBI kontaktovala slovenskú políciu. Počkaj, ako cez americkú FBI? No, FBI americká. Normálne, že slovenskí policajti mu povedali, že majú normálne FBI tento, neviem, či, jak sa to volá už konkrétne. No ty normálne. kokot. Lebo chápeš, ty čo mal robiť? Chápeš, za takú správu? Chápeš, nemali, oni nemali na výber, chápeš, oni to no, poslali. No, tak ako že, chápem. Že, že, OK, že, že riešte to. Tak chápeš, Slováci to takisto dostali a čo mali robiť? No áno, však to je proste, to sú, to sú policajné postupy, tam ide len o to, že taká vec sa nesmie ignorovať, aj keď sa pravdepodobne predpokladá, že ide o proste o píčovinu, že aj keď tam to by sedelo aj keď dieťa za počítačom, ale... Tak o, dostala to, FBI to poslala slovenské policie, slovenská policia takisto nemusela ne, to riešiť. prišli za ním, o, jak vrajvel, 5 alebo 6 policajtov, a zobrali ho na stanicu, potom sa ešte vrátili po komp, zobrali mu aj komp a sa to proste riešilo. Oni to sa snažili vysvetliť, že to nemyslel vážne, bla Ale ide o to, že to bola akože extrémna správa. No že, jasné. Že, že, oni, chceli normálne stanicu uzavrieť kvôli tomu. No, však ako, ako zober si, že si proste policajt alebo nejaký kapitán policajný a proste taká správa sa k tebe. Normálne máš, máš presnú lokáciu, lebo ne, nepovedal len, chápeš, on nám povedal presnú lokáciu, že je vlaková stanica Košice. No a ide o to, vieš, ako to teraz vypadá na stanici, chápeš, tam sú tí z Ukrajiny, tam, no, no, no tam je akože pretle. Tam je pokokot ľudí. Čiže on reálne, on proste vyslal teroristickú správu a... No a proste Twitch to... To nie je o čom, chápeš, to museli riešiť, keď to už niekto, keď to už Twitch poslal ďalej, tak už to museli riešiť, tam už nebolo o čom, že... Ono ako ťa aj robí to že museli, sa s tým zaoberať na čo. Ale ešte, to napríklad, že, že jak napríklad zistili, že on mal, chápeš, aj dvoj, dvojfázové overovanie, že mal tam mobil. Že on to všetko, všetko mu prišli na to? Nevede, hovorím, že ako, lebo tu nejak zriešili čete, že ti podľa IPčky našli alebo ako. Ale že... Tak Twitch, ako oni, oni ti sprístupňa všetko. Čiže reálne, keď máš proste... Že proste on tam aj kredity, kapíš tak, že nemol problémov, áno. Ty, on keď si platí sabi pičoviny, tak oni sa dostanú k nemu rýchlo, vieš. No ale ešte napríklad, ešte to sa tam riešilo, lebo on túto tú, tú správou reagoval na niekoho v čete. Tak aj pýtali sa na to, nikto si nepamätám, kto to bol. No Sakul, no, nie? Nie na Sakula? Nie, nie, nie to on na nejakého iného, nejako... Už neviem, nechcem. No ja môžem, myšlať. môžem pozrieť. To bolo včera? on na niekoho reagoval, včera to bolo, ale pýtali sa ho, lebo on, mal, on má teraz nick Saku 148, tak sa ho pýtali na Saku a 147, že, že či je, to malo ísť, že či to ísť. je, no, či tu vieš nejak spolu, alebo čo. Že, že, komplic? Nie, nie, tak nie, ale ty... či ten nick, alebo ja neviem nič v tom zmysle. aj? No Saku, ty ideš. Počkaj, idem to pozrieť. Neviem, ako popravde ja som nečakal, že to dojde tuto, lebo však e, bány, pičoviny spraví sa, však streamujem už koľko, dva roky a veľa pi, be, pičovín sa podiali v čete, ale no... No ale počúvajme, no akože sa to tam dostalo hore, on to tiež hovoril, no a teraz mi tu aj jeden typek píše, že akože on je že z policajného zboru, neviem, že, či to je real alebo nie, ale vraví, že normálne bola, bola prehliadka pyrotechnická na, na, le, budove, na stanici. Čo? Že oni normálne hľadali uh, bombu? No týpek mi to píše, no neviem či to je real alebo nie, ale tak... Ale no, všetko by... Lebo ne, ne, nepoznám ho. Vravi, že, že spod... Ako ja mám, mám akože policajtov kamarátov, tak to viem si stíť, ale tak to je asi jedno. No ale každopádne sa to rieši, lebo ja som mu tiež neveril, že, že to až tak, ale keď tiež som mi ukazoval papiere, všetky zadržanie jeho, že mu zobrali kom všetky, tak a on bol celú noc v CPZ-ke? Hej, hej, že mu proste zobrali všetky veci. Peniaze zrátali, že koľko mal a proste... Ste tak... Mm. A tak... A ešte to riešil, no veď zobrali mu ten komne a riešil, že tam mal školy, do nejaké veci, Že, že mafian, má kamaráto policajta, mám jedného kamaráta policajta. Čo je na tom mafiánske, že proste som, by som sa opýtal, že či niečo také sa dialo. Pravá, tak... Tak ale vie, vieš, mne, mne ide o princíp, že on vlastne zrobí takú pičovinu a obviňuje mňa z toho, že to je kvôli mne. Tak ako, reálne, re, reálne si zoberme, proste, ja neviem, však proste, ja, čo mám na to povedať? Čo mám na to povedať, ako keď, keď hento niekto spraví a obviňuje streamera z toho. Však každý sme strojcom toho, čo píšeme, ja neviem. Lebo že kvôli mne ho reportli, že ja som poukázal na tú spravu. To sa kľudne mohlo stať aj bez aj mňa, vieš. Tam ide o to, že pri takej sprave ti stačí jeden report. Za mňa. No jasné. to, ja som to hovoril, ja som povedal to, čo si... Ale ja by som to aj tak keby som to teraz mohol zvrátiť, aj tak to nespravím inak. Lebo reálne mňa môžu kabernet zabanovať za to, že takého človeka proste nereportnem. To je proste... Ja som povedal, že, proste, že, streamer si musí, ak si povedal, moderovať ten chat, že by tam boli N-bomby a tak, že ty to musíš proste mať záť. To, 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 takže... On Lebo ak že Kiko raz dostal taký panu, tam tiež doma. písal... A Kiko, tam včera nebola ani všetče sa mi zdá. Ale nie, včera on dávnejší dostal ban na 30 dní, či koľko, ak si pamätáš. Ale už neviem presne čo písal, ale vieš, tam bola tá udalosť, čo ten typek tam vystrieľal s tými sluchadlami. Počkaj, počkaj. Ulici. No ja rozumiem, ale na ulici by ste... Čo? Devinské? Na Spornemsku, hej, no presne Devinská, no. No a čo, a čo s tým? Nepomínaš si ako Kiko, keď dostal za to 30 dní, niečo? Ja, hej, on, on napísal, hej, hej. On napísal, že zrobí to isté, no. Ale <laughs> tak vidíš, on, on dobre... Dobre, dobre ale, ale on to napísal, že to urobí. Ale, ale... Robo napísal správu, že to už urobil. Chápeš? Čo, čo, jaký ten rozdiel? Že, že reálne... Ja neviem, jak to vysvetliť. Aj, aj Kiko mohol som mať problém, samozrejme, ale Robo to napísal takým štýlom, že to už proste, že už to plentol. A že je hotovo. No veď ja ešte to sa neviem, no. lebo to mal dneska o tretej, či o, o, o 13. To on aj čas napísal? No akože ja si ešte neviem, presne, ako vypadala tá, tá správa, ale že to malo byť dneska o 13. Počkaj, to, je, ne, a, počkaj, dneska o 13? Počkaj. Ja sa snad, ja ne, neviem, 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 v ktorom to, to, časovom ráme to bolo, kámo. Neviem, kde to bolo. Či to bolo ešte, ak sme kecali? To bolo, ak sme kecali? Ja tým hľadáš zázname? Hej. Ja som sa tiež na to pýtal, že, to malo, že už to malo byť, neviem, neviem, kedy to bolo, neviem. Ale bolo by dobre to nájsť, ale... vo keby aspoň napísal potom, že, že to bolo zo srandy, chlapci, alebo tak, vieš, do toho chatu. Ale on, on, on nič... Poď, keď to keby sa ešte tebe neozvali. No však ja čakám, ako kamo. Lebo... Lebo číslo majú. Majú číslo? Na mňa? Veď akože, neviem, že či majú pres, ale tak dával kontakt aj na teba. Aj. Pohoda. No nič, chlapci. Keby náhodou... Tak to, to, to je, to je, to je, pičovina zase, vieš, keby každému influencerovi ich ich tu spovedali, ja som kvázi len... Vieš, streamer. Aha, má, Mám tu, tu píše. Tu prišiel do chatu. Rado za 15 minút fonko. Aha. On napísal o 13. som v meste. Počkaj. Ďaká. Čas 29. Mu budem zle robiť v skole no, za to. No, mám to. Našiel som to. Čo tiebe, to je taký koko. Ja neviem, či to vôbec môžem ukázať, kámo. Je to čas 29.22. No, on, on predtým napísal, oni dali výpis celého četu a predtým napísal, že o 13. je v meste. A že to plentol. Ani to nebudem vyslovať, lebo je to reálne, je to proste správa, jak od uh, al kámo. ako... Posraty, hej. Pôjde dúfam, že je. aby som sa nevrátil lomitko user Kiko kve, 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 aby, som, aby, si nešiel na FBI kokot posratý. Aby ty si nebol posratý Kiko. Z Devinskej. Nájdeme si to, neboj. Ako keby si, keby si videl tú správu, kámo, tak už by si pochopil šorty, prečo mu prišli policajti. Si mal čer, Proste včerajší záznam, chlapci. Ale keď aj fakt, že kvôli tomu stanicu prehľadávali, tak to je akože úlet. Poviem kravina, a však mne to je jedno, ako čo, odo mňa môžu chcieť len vypoveď, ale čo ja im poviem. Prišiel mi čavu do chatu a napísal proste pičovinu, vieš. Ja som to proste, akože, moja komunita to a čo s tým môžem ďalej. No, ja. To je do že on sa na výsluku na teba odvolával, že ty, ty im kázal, že niekto reportujú, tak preto sa to rieši. To je celé na mňa sa odvolával a čo som to mal nechať tak? Ja chápem, že akože ja si nenechám zničiť proste kanál kvôli nemu. Proste to, to on, to on bol. My... Ja, som jedna, ja som, jednal, ja som podľa pravidel Twitchu, vieš. ja to prečo toto Ja neviem, to je mu preplo. To bolo proste úplne out of context. si mu mohol vymazať spravu? Mohol. Mohol, ale to je reálne... No ale prečo potom ten čas riešil? No lebo on napísal predtým spravu, že o 13. som v meste. Ja to vidím, ten celý čet. On napísal predtým spravu, že o 13. som v meste a že proste toho idem plentnúť. A hotovo. To To je proste... Ja neviem, čo mám na to napísať. Ale uvedomiť si treba, že je, jeho stačí, že by, že by som ani nič na to nepovedal, inak ja proste... Tokoľvek, čo tu to mohol reportnúť, aj bez moj, mojej, jak sa to povie, iniciatívy. To stačí, že by bol všete a hneď ho reportne, len tak. To je proste... Ja tako, chápem, význam, chápem, význam. chápem, že on vidí vinu vo mne, ale... Kokot, keď bude mať od 10 rokov viac a bude starší trošku a si povie, že čo ti jebe, to čo som písal vtedy. Ako reálne správu, čo napísal Robo, to, robil u robil Usama Bin Laden, posielal proste verejne Američanom, že, že takto to je. Akože tam nie je o čom ty však takú správu tu proste. Ale, to, čo, čo, čakal ty však to je perma istá. A... Jaký má Nick Robo? 148, so už nemá no ale. A počkaj, ty, vieš aj, ty vidíš celú históriu Hej, jaký tam je ešte kontext medzi tým. Lebo počkaj, jak, jaký to bol ten no, na ktorý odpovedal nejaký nejaký Martin alebo niečo také? Neviem. Počkaj. Tak ale a... oni, on, oni vidia len jeho on, on, Hej, on niekomu písal. On niekomu písal ho označil, že o 13 je v meste a že proste, že ide to vybaviť. A oni si mysleli, že ten Čavo je jeho komplic, akože. Chápe, čo myslím. Tu píše robot do cao zedo, ako sa máš. To je v pohode. Napísal potom Kaby. No, teba, tebe písal. Kabernet. On napísal Kaby, o 13. som v meste. Ja to tu mám. Pozri sa. Počkaj, takže, takže ty si ten komplic. Tuto je Kaby, o 13 som v meste. <tým> ja byť... Takže to je ono, našli sme komplica. O, o, o 13 som v meste potom a ďalšia správa. Ja už musím ísť teraz. <tým> ja už musím ísť. <tým> A tak neoznačil celé tvoje meno, takže to je jedno. Ale ako... No a ďalšia správa je, že čo je CK, to je nič. A, a, ďalšia správa je, že... No, a ďalšia správa je to. Čiže oni majú... Oni majú tri správy pod sebou. Kaby, o 13. som v meste. A... Hento a hento som spravil. Ale počkej, čak, ale on, on mi spomínal ešte nejaký iný nick, ale už si neviem spomenúť tak... A ten človek, čo mi písal, to je nejaký kto? Robo právnik? Alebo ten Vendy? Či toto to je, že mi bude písať ohľadom toho? Že on je, že nemáš meno, ale že on je policajt. Jaj? No to sa ešte spýtať, no, že teraz, že jak to teraz celé skončí, že... Čo nemám hovoriť meno, však Roba poznajú všetci, tak čo nemám hovoriť meno. A nie, nie Roba, ale toho, toho ja, typka. Ja toho typka, však ja, ale to je nickname som prečítal iba. No vede, tak neviem, on mi tak napísal, ale to som chcel spýtať, vieš, že teraz, že jak to, jak sa to skončí, že... Lebo no, vieš, ja som hovoril, že keď nie má žiaden záznam zatiaľ, keď má čistý register, tak by, to nemalo byť ešte nejaká veľká dráma podľa mňa. No záleží, ako ja som sa bavil s bratrancom. Čo ma, ja som sa s bratrancom, čo má známeho, ktorý napísal, napísal hento politikovi. Nenapísal, nenapísal, to ako takto, ale napísal politikovi proste vyhrážnu správu na Facebooku a dostal podmienku. No. Takže je to také, že záleží, ak sa k tomu postaví policia. Ďakujem, uh, Pako, Erpako, ďakujem za prvý sub na tomto streame. Ďakujem za podporu. si ďakujem za 6 uh, Raid of Legends uh, registrations. Thank you so much. Kto by, kto by chcel, môže dať kľudne 12 level a podporí ešte viac stream. Čo sa stalo, kamo? Nechce, nechce sa mi to opakovať znova. Možno Lukmi, keď bude mať čas, tak dá zaznám na, na YouTube. Uh, v skratke. Aby, aby všetci vedeli, že čo sa stalo. Aby tomu sme v budúcnosti predišli a aby ste vedeli, čo môžete a nemôžete písať na internete. To je všetko. No ide o to, že chápeš, že to Amazon, Amazon dala FBI naši. Amazon? Ty, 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 No Twitch je pod Amazon. Počkaj, ty kokos, Mad Monkos, dobre. Čakaj, tak to čo to čo to to? Čo, to, to? Mieš, no tam je to na, najhoršie, že sa to fakt, že reálne rieši a tu nejak ak vravel týpek, že že ak no, šli na tú stanicu, normálne vieš, prehľadávať, tak napríklad vieš, aby mu to nedali zaplatiť. Že okay, yeah. Ta... zaplatiť? No vyjazd akože toho uh, pyrotechnikov? No, poky, pokiaľ mu dajú iba preplatiť a nebude mať s to zaznávať podmienku, tak je to lepšie asi, ak keby dostal podmienku. Neviem. Záleží, koľko, koľko to také stojí. No. Že výjazdy policie sa nepreplácajú. No ale tak potom ako to funguje, keď nalasíš ty niekde bombu a potom sa to nejak... tam sa píše, že to musíš nejak preplatiť. Neviem, ako... Záleží, ako keď... To, keď jo neviem. My skodí na futpando, snese, nesi to náhodou, aby si to, mohol by si to proste vyriešiť a. Ak, ak nahlasil, tak platí výjazd, píše Pako. Ja si tiež myslím, že by to mal že zaplatiť, no. Keď tam boli reálne. Ak FBI komunikovala s policiou SR, tak tomu sa byť pretlak, že všetci v pozore. Dúfam, že mi večer zaklope Jojka, ty kokot. Dobrý deň a budeme jak average. No akože to... ten policajt, ktorý tu písal, že akože oni tu mali dosť veľké halo z toho. To je možné, že mi bude klopať Jojka? Nie? No to však uvidíš ešte, že či nie. Daj si potom mi kynú Mad <laughs> dík, alebo vlastne nie. No, však ale aj zl zlá reklama je reklama. Jak sa hovorí. Alebo že neexistuje zlá reklama, nie? si potom Mikinu medbong. Ale čo, Ale čo? Ale ja ja v, očiach, verejnosti, nie, čet, si mi ty, ja v očiach verejnosti som sa zachoval najlepšie, ako som mohol, akože čo, čo som mal iné spraviť. Ako na druhej strane si myslím, že to bude pre, pre Roba aj pre ostatných uh, dosť veľké ponaučenie, čo môžu a čo nemôžu robiť na internete, vieš. Ako, je, je, mi to ľúto na jednej strane, a na druhej strane mi to není ľúto, lebo proste keď som, ja som bol mladý, pičovinu, čo som spravil, tak proste to bola proste moja pičovina a nikomu som nedal za chybu. Ako popravde až tak na policii som nebol, ale ja neviem, rozkopali sme za stavku, hej, alebo bratranec ro rozjebal za stavku a nahňali ho policajti, zbyli ho, no. Eš, bol na policii, hej. A ne, nekazoval, že to kvôli tomu a aj tomu, vieš. Proste, bratranec si ty? Nie, nie, to nebol som ja. ja Tiež sme robili kokotiny, ak sme boli mladí, ale... Treba, treba sa ponaučiť a hlavne... Myslím si, že toto, čo sa stalo, tak je dosť ďalší odstrašujúci príklad pre ostatných. Nevyhražajte sa na internete ani jednej osobe, nie to ešte davu, jak to zrobil Robo. Nedávajte vyhražné správy nešikanujte, lebo reálne, reálne sa vám nemusí, nemusí, dať nič, ale možno budete jeden z tých, ktorý, ktorý dosta, dostane hento, čo dostal Robo, vieš. Takže má to zmysel? Nemá. To je ešte o to, že posledné týždne sú na stanici v Košiciach pretlaky, kvôli tým utečencom. Čak áno, čak áno. dobrovoľníci, akože... Čak áno, však videl si tú správu, videl si tú správu. To je proste, to je reálne, to je reálne, tam není ani smajlík, tam není ani napísané, že ha, alebo niečo. Tam je proste od A do B napísané proste miesto, lokácia, všetko. Hotovo. A my ju chceme vidieť, však ja neviem, prečo nie je ten záznam. Možno, možno už to pôjde. Skúste. Čo dostal Robo? Neviem, čo dostal. Tak sedel v CPZ-ke celú noc. A ja sa s Robom, ja sa zrobom nebudem baviť do, do vtedy, dokým on bude obviňovať mňa z toho. Ako reálne, reálne... Chápem jeho situáciu, ale v, to, v tomto momente si treba uvedomiť, že to jediný kto za to môže, je on. Ja nie som zodpovedný za nikoho činy, za prvé, za druhé nemá 14 rokov, je dospelý človek, podľa zákona, samozrejme. A hotovo, Bom, vieš, Ja som kľudne, ja, ty si zrobil čo si mal, keby si to nespravil, ty by si mal problém, no, hovorím, hovorím. Ja reálne, keby som, keby som to ignoroval, nie, niekto z chatu ma môže nahlásiť. reálne, a ja dostanem minimálne ban na Twitchi, čo je prvá vec, a druhá vec by mohla, mohli aj mňa riešiť, vieš, policajti, čo možno aj budú, ale v inom slova zmysle. Čo sa stalo? Robo včera napísal takú spravičku v mojom čete. Vyhrážnu. Teroristickú, doslova. A Twitch to nahlásil, FBI, FBI to nahlásila naš, našim policajtom a zobrali včera Roba do CPZ-ky. A vyšetrujú to. niekto spravil skratky, že sa stalo, pracujem v policajnom zbore, by som mohol pomôcť. Čiže teraz som, teraz som to povedal, aby Tak to nahlasil Roba? Však niekto ste tu. Ja som po, proste povedal, že... Že kokos, že toto, že to, ne, Neviem, jak som to povedal. Neviem, neviem jak som to povedal, ale... Čiže sekundu, ja si to pustím. Ja ti presne poviem, čo som povedal. Hej, som povedal, že skúste zrobiť ten screen, čo spraví, čo poslal, to bol Sakul, inak som myslel, že to je Sakul, nie je Robo. A, uh, a poslal to na policiu, som povedal. No to, to som povedal. Ako, reálne som, reálne to tak nebolo, že to bol divák, bol to Twitch, no ale... Ale hotovo, no. som rád, že policia robí čo má? Tak ja, nie, ja, ja nie, že, nie, že som rád, že policia robí čo má, ale ide o to, že veľa ľudí, čo sú na internete, všetne vč robá. Všetne robá. Sekundu, alert. A to má, to má ako streamera... Serie str Strašne, poviem ti pravdu. Veľa ľudí na internete všetne roba si myslí že proste keď sú schovaní za nicknameom a anonymitou, tak reálne môžu napísať čokoľvek. A tým nemyslím, hento čo napísal, to už bolo akože hrana, ale i to mi ide o, o, o proste šikanu, výhrážky, rasizmus a tak ďalej. Samozrejme, všetci poznáme srandu, to je jedna vec. Druhá vec je, že komu to píšeš a jak to píšeš. A ďakujem za Ďalšie Cvaj Sabn. Pako, díka moc. Dokopy 7 dnes. Ďakujem, ďakujem. Moc sedím. na halus je, že akurát je tu dramička, keď máš spoluprácu novú. No to sme naplánovali včera tak. Že kto by chcel podporiť stream, chlapci, stačí sa zaregistrovať na Raid Shadow Legends, to je môj link dole v popisku a spraviť pohodička. Nie, nejako, neplánoval som to. Ja včera, reálne, reálne mi to včera, včera, Robo napísal, tak ja som mu napísal, že ja som mu bísmile, lebo ja vieš, aký je, Robo robí si piču. Ja hovorím, že neverím ani kokot, zrob selfie. Čo som chcel povedať? Ja že mi napísal, že uh, napísal mi, že uh, ja som napísal, že neverím ani kokot, že zrob selfie. Potom potom uh som si šiel ľahnúť spať a ráno mi proste volá čísla ja nemať ešte stále u, uloženého Nesta. Pozerám, čo za kokota mi volá proste 8-8 koncovka to Nesta. Zrušil som ho. Volá mi na Instagram. Ja hovorím, isto chce hrať ten kokot alebo niečo. Tak som mu dvihol za spadným hlasom a on že no počúvaj. A začal, a začal, mi čítať, a začal mi čítať proste správu od Roba, jak mu zobrali proste počítač. Že, že dňa toho a toho, meno a to a to, ulica tá a tá, zabavený počítač čiernej farby, bla bla bla, no proste, no má je správa týko koľko, ho zobrali a že mi hovorí Nesta, že, že vyšiel z cpz že, že, že celú, noc tam bol, že celú noc tam bol a, a že ho vyšetrujú kvôli terorizmu, no. Tak Čiže mám povedať, ako pískol som si ako kod, lebo... Lebo ako... Čo, ako... Čo čakal? Čo čakal? Že sme v GTAčku, ty kokot? Keby tam do tej správy doplnil, že v Robloxe? No v, Roblox. preto sa hovorí chlapci v Robloxe, chlap. To proste, to nie je len tak. Čo napísal tak strašné? Napísal miesto, lokáciu, kde položil proste bombu. A v jakom čase? V podstate. 18 rokov má. 18 má, nie? Tento, grobo. No. No ja proste... Ten report... Ten report sa dostal uh, na Twitch. Twitch, tvi, Twitch mu poslal... Twitch mu poslal, to mám, môžem ukázať možno aj, alebo vám to prečítam iba. Twitch mu poslal... Uh, Reason banu. Serious Threats of Mass Violence. Dúfam, že vám to nemusím prekladať, keď ja som tu a viem. To znamená, že Twitch automaticky kontaktoval FBI, to aspoň kabernet vravel, a FBI kontaktovala políciu Slovenskej republiky. Praviš to? Ja, ja sa kúpísal hneď, či robo odvolanie na Twitch, ale nedávam tomu veľké nádeje zatiaľ. No Twitch, fú, ako, ako po pravde sl súd Slovenskej republiky je mierný oproti súdu na Twitchi, to ako... To asi no, ale akože ten ban na Twitchi to by ma asi trápilo najmenej momentálne. No jasné. Prokurátor to zastaví alebo dostane maximálne podmienku, ak to zahra na Dementa, boli aj horší, čo volali 460 krát za deň. No ale podmienka je dosť kamarátko. Ako podmienka ti dokáže reálne zmeniť budúcnosť. O kom sa bavíte? Robo, a.k.a. Hanny Badger, a.k.a. Saku148, a.k.a. Usa, dobre, radšej nič. Jasné, no, jasne ale keď máš podmienku, chápeš to, Na, náhodou ťa chytnú za nejakú pičovinu a GG. Je to, je, no, je to sračka, vieš. Je, je, to, je, je to sračka z, z toho hľadiska, že on <coughs> ako, zo, zober si Average of Stream. Jemu sa tam no, reálne vyhraža kaž, každý deň niekto, že mu rozjebe piču. Hej? Že on keby chcel, tak proste reálne tých ľudí rieši a bla. Rozdiel medzi tým je, že uh, Robo sa vyhražal koľko je ľudí na stanici. Proste ro, Robo sa vyhražal Neže vyhrážal. On napísal, že to už urobil. To je On je rozdiel, že, ne, on, nenapísal, že to je, on, proste, on napísal, že on to už urobil a že už len sa čaká. Že už len čakáme. Takže reálne policia dostala správu, že na, na tej stanici sa nachádza proste ony, plastelina, a, a dostala tú správu od FBI. Tak si predstav, že proste ten policajt v zelenom dvihne. dvihne a on je, FBI? A on, že, a, po, a po, poviem mu, že, že, proste, že máme takú správu, že, že na vašej stanici sa nachádza to a to. A, a, ten policajt proste, že čo? No. Ja si myslím, že normálne, počúva, ja si myslím, že ten policajt si myslel, že si robia piču z neho. Že, že FBI mu volá ale keď si pozrieš tú Sakulovú správu či robovú, to je proste moment, jak to napísal. Ďaká. Úplne oznamovacia veta. A-N-E-L-E, A-N-E-L-E, a Ty si videl tú správu Nesta? Čo ti No, Robovú správu si videl? Počkaj. Ale si, si pozri, si pozri, je, si pozri tú správu ešte raz, Nesta. A reálne mi povie, či ja som ten kokot. A máte zverejnený záznam s chlapci, ja neviem, či ide, či neide, je to proste niekedy, niekedy v 29. minúte sa nachádza. 29. minúta. Šišiat si hlavu.